Ahoj, ja vás vítam pri dnešnom novom videu a dnes vás vítam z auta, pretože ideme na taký výlet do Prahy, o čom som ja ešte teda doteraz nevedela, pretože môj muž mi to pripravil ako také prekvapenie, pretože Martin je na prázdninách u babky, tak teda, že ideme niekam spolu sami na výlet, ale nevedela som teda kam, dozvedela som sa to teda až teraz, že je to teda do Prahy. Neviem ani, aký je program, všetko to naplánoval teda manžel, takže uvidíme. Zatiaľ nám teda počasie moc nepraje, vonku je teda škaredo, od Brna vlastne pršalo, teraz tuto je to iba také zamračené, ale uvidíme, ako bude v Prahe. Dúfam, že sa to počasie trošku vylepší a bude teda krajšie. A to je teda zatiaľ všetko, ja sa prihlásim potom, keď budeme v Prahe. Výstava Titanicu. Ja keď mám osobne povedať nejaký teda svoj názor, ako sa mi to páčilo, ako s výstavou som bola, ako tak spokojná. Bolo tam teda aj veľa tých exponátov, ktoré vlastne vylovili z toho mora, že to boli teda, mali by to byť teda tie originály z toho Titanicu, ako tam boli teda nejaké tie riady, alebo potom teda tie osobné veci a nábytok. Bola tam teda vlastne akoby napodobnenie na takej tej chodby v tej prvej triede. Potom tam boli teda nejaké tie kajuty. Takže ako výstava sama o sebe by bola fajn, akurát to tam nemali úplne dobre spravené teda s tým prispôsobením, pretože tie priestory neboli zase až tak veľké a bolo tam vlastne strašne veľa ľudí. Takže buď to mali dať možno do nejakých väčších priestorov, alebo tam púšťať teda nejaké menšie skupinky ľudí, pretože fakt chvíľami človek mal taký úplne až stiesnený pocit, pretože ste mali problém sa tam otočiť a vlastne dlho sme čakali, aj kým sme sa dostali k nejakému tomu exponátu bližšie, pretože samozrejme ľudia sa okolo všetkého hneď zhrkli a stali tam strašne dlho, pretože nejak proste im bolo úplne jedno, že sú tam aj ďalší ľudia nejakí, ktorí sa chcú na to pozrieť, ale tak na to sme nejak tak zvyknutí, to je úplne bežné, keď človek niekam ide. Že ľudia teda nejak neberú ohľad na tých ostatných. Takže mali to tam možno nejak teda kapacitne vyriešiť možno trošku inak. Takže to jediné mi tak kazilo ten celkový dojem možno teda z tej výstavy. No a my už teraz vlastne ideme domov. To by bolo teda všetko z tohoto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ áno, tak mi môžete nechať like. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak mi určite napíšte dole do komentárov. A ja sa na vás budem tešiť opäť pri nejakom ďalšom videu. Ahoj!